15. január 2013 a my sa spolu stretávame už aj neviem pokoľkýkrát na 13. reprezentačnom plese Technickej univerzity v Košiciach. Vítajte, milé dámy, vážení páni, želajme si príjemný, nádherný, skvelý večer. Ak dovolíte, na tento večer by som si rád pripil týmto pohárom šampanského. Miško. Takže za cinkotu, práve to je zakázané slovo, za štrngotu pohárov považujeme tento 13. reprezentačný ples Technickej univerzity Košice za slávnostne a oficiálne otvorený. Ďakujem, pán rektor. Dámy a páni, Dalibor Jandl! Mám chuť žít jako kaskader, být lásku, co je fér. A co dál, tak hádej, a co dál. Právě s vrkličkou, když to znáš. Kamaráde, já jsem vyrábá. Motorka vzlétla s ním. Když dostal smyk. Už byl víc dívkou svou, jak šušknul. Opri sa o mňa, bude ti dobré, svet bude krásny a nebo modré. A sedate, sej. Som veľmi rád, že dostalo sa mi tej cti byť pozvaným aj s manželkou na ples Technickej univerzity. A každopádne je to príležitosť stretnúť sa s ľuďmi väčšinou z iného fachu, ako ja som, kde účinkujem v kultúre, a porozprávať sa, vymeniť si skúsenosti. Samozrejme, keby som mal hodnotiť tento ples, je to ples, ktorého látka bola posadená veľmi vysoko, veľmi dobrý kultúrny program. Nuž a vlastne všetko dookola k absolútnej spokojnosti. Verím, že nielen nás dvoch, ale aj ľudí, tých ostatných, ktorí prišli k nám. Tradične jeden z najlepších plesov košickej plesovej sezóny. Moji priatelia, ktorých je tu hodne, v tom rozprávajú, že to množstvo inteligentných ľudí, nie je to žiadny snobizmus, je tu neskutočne priateľská nálada, úžasný stále moderátor, náš zlatý Miško Východňar,
ani o tom nevie, že som jeho brata operoval asi pred 10 rokmi, ale sa tu veľmi dobre cítime, tak sa tešíme snáď o rok. Dovidenia. No, som nesmierne rád, že som bol pozvaný na tento ples vedením Technickej univerzity. Tento ples má vysokú úroveň, alebo mal vysokú úroveň. Program bol fantastický, skupina Inti Smile, to bol zážitok, skoro viac ako koncert, lebo sme boli nekonečne blízko. Takže prajem Technickej univerzite veľa zdaru a sa teším na ďalší ples o rok. Verím, že budem pozvaný. Zároveň chceme, aby aj takýmto spôsobom sme sa trošku uvoľnili od každodenných povinností a v takejto netradičnej, veselej, ale príjemnej atmosfére našli k sebe bližší vzťah. Tento večer sa veľmi vydaril, pretože nielenže sa tu zišli dobrí ľudia, kolegovia, kolegyne, priatelia, ale sme mali aj skvelý program, za čo chcem poďakovať organizátorom tohto plesu. Takže želám celej Technickej univerzite v Košiciach, aby tak, ako sa vydaril tento ples, sa jej podarilo v ďalších rokoch napredovať podobným štýlom, čo sa týka vylepšovania kvality vzdelávacieho a vedecko-výskumného procesu. Ďakujem pekne.